Nie, Sa máš? teraz. Ahoj, môj kamarát, ak sa máš? Servus, brácho, no dobre, suším sa ako bukový klátik. To ja to vyver. Dneska je zima, čo? Zima, až kosti praštia. Aké kosti do ryti? Neviem, aké kosti. Myslíš korene? Korene, presne korene. A čo robia listy? Opadávajú. Aj pri mne, tak je to v dneškajšej dobe. Tak, a čo, pôjdeme nejakú bučinku pozrieť? Neviem, ľudia chodia na buky. No, to je v ryti chodia na buky, také hady falošné. To je pravda. Chodia na gázikoch a na vetrieskach. Hej, a na neprihlásených javách. To sú tí najväčší buky, čo sa stratia na synci a sa boja k zasraní. Presne tak, a nemajú ani poistku. Ani vojensky. A zastavia ich policajti. V kokave, no to sú len buky. A na benzínke. Ani si nevedia opraviť motorku, tí buky. Akože nevedia, správny buk si vždy opraví motorku. Ale neviem, čo oni sú právni buky, oni sú krížení so smrekmi. Čo? So smrekmi, si ma dobre počul. So smrekmi? No, Jaj. chápeš? No jasné, ty buk. Hotovo.